Kontajnerová alebo montovaná škola je na nerozoznanie od iných budov. Výhod má však viac než dosť. Prvoradé ale je, že už od septembra v nej bude prebiehať vyučovanie pre 257 školákov z podsadku. Nová budova je pre nás veľkým prínosom. Umožní nám nielen len jednozmené vyučovanie, ale aj venovať sa vo zvýšenej miere deťom v popoludnejších hodinách formou krúžkovej činnosti a iných aktivít ako napríklad doučovanie a spolupráca s ETP. Nový školský rok sa už blíži a tak aj spolupráca medzi školou a radnicou funguje na 100%. Určite má táto škola pre Starolubovňu význam v tom zmysle, že momentálna kapacita v podsadku nepostačuje. Takže zámerom je, aby nový školský rok bol už otvorený v nových priestoroch. Dvojpodlážnú stavbu s deviatimi triedami a sociálnym zariadením montovala spoločnosť stav Kontajner z Giraltoviec vedľa súčasnej budovy základnej školy od polovice júla a 15. august je dňom D. Tento termín bol splnený. Dneska môžeme povedať, že stava modelovej školy je ukončená. Je potrebné ešte doplniť vnútorné vybavenie a od 1. septembra sa môže začať vyučovať. Samozrejme predpoklad je, že 25. augusta bude skolodovalo. Dokončívajú sa tak ešte terénne úpravy schody do budovy a napojenie na plynovodnú a NN prípojku. Hotové je aj kúrenie s vlastnou kotolňou, zdravotechnické zariadenie, izolácia medzi jednotlivými modulmi a zabezpečiť tak treba už len nábytok a opraviť malby. Tých 220 tisíc za tú modelovú školu, toto je reálne, toto nebude navyšené ale spodná stavba pravdepodobne bude navýšená, myslím tak do, zhruba do 40 tisíc, z dôvodu toho, že sa robia tam terénne úpravy okolo jestujúcej starej školy. Všetko zatiaľ ide podľa plánov a tak by školákom zasadnúť do lavíc v nových priestoroch už o celý mesiac nemalo nič brániť.